Čaute všetci. Čaute ľudia. Dneska. Čo má Kamo, ne? Dneska ideme hrať normálny World 1.21.11 a ideme získať, budeme mať také, že série. Ideme získať hráme s takým novým shaderom, ako sa volá vlastne? Ja som zabudol. No, s takým novším shaderom. A ideme, prvú sériu bude, že musíme získať Iron Armor. Musíme nájsť dedinu. Poťažiť drevo. OK. Dobre, toľko to nám stačí. Poďme ďalto. Ja idem hej, Alek, Ice. Ja idem ďalto, ty chod ďal. Dokým niekto nenájde dedinu, tak povedzme. Nič. Dedina. Čo? Ne, prosím. Ty klameš. Jasné, to ti tak naskočím. Jasné. Kámo, Fá, si šikovný. No, ja ti neverím. Kde? Kde? Ja ju nevidím. Už je to dedina. Je to dedina. Pozri, chlapček, je to dedina. Čo ti šíbe? Holy lucky. Oh, sorry, No super, ja som... Kde si zomrel? Neviem, niekde tu. Kamo, je dedina. A tam vidím drevo. A crafting teda. Tam. To je jedno. Tu mám drevo. Dobre. Jou, čau. Zoberiem si tvoju posteľ. Dobre, mám posteľ. Poď spať, lahni si. OK, idem spať. Počkaj, ja nájdem. Sweet dreams. Sweet dreams. No, ty si nastavil nejaký seed s dedinami? Nie. Jo, ale to je jaké pekné. Wow. Hej, dosť pekná dedinka. Taká cool. OK, poďme hľadať ďalej. Ja idem Česká. OK, emeraldy. Mám 2 emeraldy. Nice. Hej. To je super. Idem pozerať, čo tradujú chlapci. Ja mám veľa jedla. Jej. Čo máš veľa? Jedla. Nice, tak to využijeme potom, keď pôjdeme do caveky. Náš cieľ zatiaľ je naťažiť nejaké irony, urobiť si armor a potom... Jakub, poď sem. Dám ti jedlo. Počkaj. Urobiť si armor iron a potom ďalšia séria bude, ako robíme domček a také veci. Chceme to dokončiť. Urobíme maximálne tak 20 epizód. No, kde si? Čo? Jedlo. No daj. Tam. Dík. No problem. Emeraldy. OK, táto dedina je mne sa veľmi páči. Tall grass, čo? Nice, ja mám... Som našiel tall grass. Wow. Nice. Prečo neviem. Poďme zbierať coal. Tento týpek má, vieš, aké dobré veci. Ja ho idem obildiť. Čo predáva? Poďme zbierať coal. Ale čo predáva? OK, zbierame coal. Kde? Ktorý je to? 15... Ktorý je to? Tuto. 15 coalu za 10 emerald. 15 coalu no, za to je dobré. To je veľmi... Musíme jedného, alebo vieš čo? Poďme hľadať emeraldy. Ja mám 3. To nie emeraldy, coal. Ja idem začať. Kameň. Stone art. Jej. 4. Našiel si? 5. 6. 7.
O, našla som kovu. Ale na Aha. si urobím Stone Peak. Ok, ja už mám z toho pík. Kde si našiel kovu? Tu je u mňa. Aha, vidím to. OK. Máš ho? Hej, mám. Koľko mám? 4. Koľko? 4 mám. Tam je ešte vedľa teba nejaké. Tam ich je Hej. asi dosť. Dobre. Ešte veľa. Dobre, že ty keď nájdeš kovu, tak je ich tam veľa, takže budeme mať nejaký money talk na emeraldy. Poďme hľadať caveky. Vieš čo, kúpme si jednu vec od toho typečka, možno. A potom, lebo však teraz nepotrebujeme až tak od emeraldy, takže. Ok, tak. Počkajte, crafting table. Tak poď ideme. Hľadajme caveky. Ó, tu je veľa kovov. Koľko máš ty? Ja mám 20. 20? Hej. Šive. Ja neviem, koľko mám. Ukáž? Tam si. Ja mám zatiaľ 15. Nice. Ideme hľadať 17. caveku. Potrebujeme 19. Ešte ja si urobím, ešte drevo nejaké potrebujeme. Máš nejakú sekerku? Hej, mám sekeru. Tak choď naťažiť drevo a ja zatiaľ nám získam nejaké veci do caveky. OK. No, máš posteľ? Nie je to. Dobre, tu je veľa dreva, choď tam. OK. 360. Ejo. Počkaj, spravím si. Stačí nám tak 10 dreva, viac možno troška. 10 dreva a potom urobíme stoplenky. OK. Mám 7. To nám asi stačí. Poď hľadať caveky. Jakub. Že čo? Poď hľadať caveky. Dobre, ale počkaj, máme dosť. Musíme nájsť nejakú caveku. Daj sem crafting table. OK. Nie. Tu máš. Ja som misklikol. Fakt. Mŕtvi si na posteľ. Urobím nám veľa paličiek. A teraz veľa torčiek. OK, mám stack a pol. Nice. Kde si hľadaš caveky? Nie, ja idem hľadať caveky teraz. Verím s tebou. To je nejaká caveka. Pozrieme. Už? Hej. Dobre, čakaj, dám sem torčky. To je caveka. Okay. A je? Poď. Ale kadeľ? Taďal to. Iron. Nie, to je koper. Poď nižšie. Tu nič nie. Tam nič není. Neznášam takéto caveky, také, že ideš takto, ale na druhej strane možno niečo bude, dúfam. To nie. Nejaká gigantická cave. Zatiaľ je to dosť veľké. Tak ešte tu. OK. Oh my god.
skeleton. Holy jumpscare. To je jedno. Okej. Kde si? Aha, super. Iron. Našiel som iron. Jej. Jeden iron. To už je deep slate. Oh my god. OK, tak toto bude asi veľká caveka, podľa mňa. Ale nemôžeme to zakriknúť. OK, lapis. A iron, ten mi nechaj. Ironí. Ešte viac iron. O, ešte. Iron. Iron. Dobre. Poď nižšie. Kámo, pozrite som. Koľko máš iron? 4. Wow, ja mám 3. Jo, to je jaký Ne, máš nejaký kabel. Máš nejaký deep kabel. A, mineshaft! Máš nejaký kabel? Kabel? Čo? Kabel typ. Či máš cobblestone? Mám cobblestone. Dobre, tak potom urobíme pec. Ja mám 3 cobblestone. Do ričky. Ale dá sa ísť takto. Spadne! Čo? Ne, fakt. Vyťaž ho. Nie, na čo? Urobíme XP farmu. Čo? XP farmu. Deep Strider 1. Wow. Okay, len jedna čestka. Toto zatiaľ môžeme nechať. Máš nejaké torčky? Lesni sem torčku. OK, to stačí. Ja, to stačí len jedna. Aha, no nič. Tak poď. OK. Počkaj, zapamätáš si koordinácie? OK, dám, že F3. Minus. Ešte je divné, že tu nikde, že v Minecrafte väčšinou bývajú torčky, či? Také svetlo tu je väčšie v Minecrafte. Nie? Máme, hej. OK. OK. Nič není. Iba 2 creepery. Hej. To asi není iba. Aj. Pomoc, I guess. OK, oni sa zabili. Dobre. Dobrí chlapci. OK, som ti to napísal. Nič. Ani tu. OK, hľadáme čestky. Nie čestky, hlavne, že hľadáme nejakú časť. Áno. Čestke, A tu niečo. Čestke môžeme nájsť tento Notch Apple. Enchanted Golden Apple. To fakt? Hej. Aha, super, ja som sa blesl. Wow. Musíme nájsť iron alebo čestky. A kde to v keli sme? Tu už je nič. Tak poďme troška nájsť nejakú caveku, lebo Tuto nie. tu tak trocha nič v Minecrafte není. Okrem to. Najprv musíme nájsť. Počkaj, tuto sme neboli. A je tu ďalší spawner. Daj točky, plesni točky. Plesni točky, okej. Save. Počkaj, poďme to takto. Po touto stranou. Okay. Z efficiency 5 by to išlo rýchlejšie.
OK. To nič. No ja dúfam, že to nebude slep. To nemyslíš vážne. Ja to nič nie. Dobre. Poďme nájsť nejakú caveku. OK. A kam pôjdeme? Neviem, ale neviem, jak to z tohto... OK, tu sme sa spavnili. Tu sme išli dole. Jak... Tak sme tu A tu. nepôjdeme. Aha. Okay, tak. Nemali by sme ísť hore, aby sme našli novú caveku. OK. OK, tu nič. OK, však sa tu nedá ísť Ok. hore, tak čo? Je super, akože... Opa. Ale niečo vidím na konci tunela, svetlo, haha, zomreme teraz všetci. A teraz, že sa otočíme, teraz, že sa proste nadkopem a zrazu sa pozrieme a že 5 creeperov, že... Hello. Á, OK, tu sme boli. Tu sme hej. teraz vyšli z caveky. Asi. Áno. Tak nájdeme inú, táto je blbá. Podľa mňa akože je blbá. Podľa teba? No bol tam Minecraft 2 mob spawnery, ale tak aj tak. Teraz sú na mob spawnery na nič, keď sa snažíme nájsť irony. No ak chceme mať full iron. Je tu nejaká... tam, poď sem, poď sem. Jakub, kde si? Je tu skeleton. Okay, pozri. To. Tam sme neboli. Hej, tam sme reálne neboli. Iron! Dobre, máme ho. OK, tu je už... Iron! Tu bude veľká caveka, ale tam je zase Minecraft, to rytí. Naťaž nejaký kábel, kábel, áno. Okay, ťažím iron. Aby sme mali aspoň 8. Ja mám 8 Áno. pixelitov. Jaj, nice. Aj! To bolo close, skoro som skapal práve. Hej, skoro. Wow, to je fakt super. Ja to nájdem, ja pôjdem za našim tvojim menom. Okay. Vidíš moje veci? Neviem, počkaj, nie som ešte tak dole. A kam si šiel? Ale tak stoj tam, kde si. Že si sa... Ja idem naspäť tam, kde som bol. Choď troška vyššie z tej caveky, lebo vôbec neviem, kde si. Okay. Viem asi. Asi viem, jak sa tam dostanem. Choď za tou bodkou. Áno, ale keď za ňou pôjdem, len ty si hlbšie v caveke. Takže ja sa nemôžem podkopať nejak. Tak potom nájdeš... Asi viem, ako pôjdem. Tak potom... Ja proste nájdem tú cave. Potom budeš hľadať v boku. Počkaj. Ja som dosť vysoko. Hej? Hej. Dobre. Čo tu, kde som? Čo? What the heck? Kamo, kde si? Ja neviem. Som niekde vo veľkej caveke. Nejaké veľké. No super. Tak to je blbé, lebo... Naspäť. Iron. Ale ja neviem nájsť tú cave. Proste choď za moju bodku a proste sa nadkop dole. Ale keď... Ale ja sa neviem podkopať. Však urob pickaxe, nejaký randomný, proste kamení pickaxe a podkop sa. Choď dole. Počkaj, asi som ťa našiel. Idem po caveke teraz nejakej randomnej. A je to strašne veľa ironov. Poď aj ty za mojou bodkou, aby sme sa rýchlejšie našli. Okay. A vidím tvoju menovku. Ja sa tam neviem dostať, lebo nemá žiadny pik. Poď, nadkopaj sa ku mne, vidíš hore moje meno. Ale prečo neurobíš ten pickaxe?
To si urob Lebo som ty. hlboko caveke a neviem, jak sa to tu dostane. A čaká na mňa asi creeper. No, to je fakt super. Sa pošapávam rukou. Ale to nie na nič. Ja ešte píšem tvoje lemov. Okej, ako... Počkaj, ja sa idem len pozrieť na jednu vec. Počkaj, máš crafting Poď. table? Mal si crafting table, ale ja mám ešte drevený pík. No, poď sem. Ešte trocha dole. Poď dole čo najviac. No toto je najviac. OK, už som pri tebe. Tento tuto. Ten vedľa. Máš nejaké drevo? Mám, No, kde som ja mám- skapal. Mám len drevený pickaxe. Však dobre. Idem tam, kde som skapal. Ježiš. Toto musíš ísť dole, počkaj. Počkaj, a ty kde si? Kde je tá... Tam pozri. Tam. To je nejaká, ja viem. Kde je tá voda? Tam, tuto pozri. Sem, Idem za tebou. tuto. To je táto voda. Ale počkaj, ale kde je tá voda? Odkiaľ si prišiel? Od tam ti si. Nice. Že... Tuto je táto A voda. viem už asi. Kde som skapal. Tak super. O, skoro som. Tu sú moje itemy. Našla som svoje itemy. Polápka, Ale ja skapal. zober jedlo, počkaj. Jedlo. Kde sú tvoje Kde je môj item? Diamant! Ja viem. Ale pozor, ja som... Poď nadkop ma. Skáč. Tak nadkop sa a potom daj mi bloky proste. Ja som tam videl moje veci. Ale ja neviem presne kde. To sú všetky tvoje bloky, tak málo. Nie. Je to veľa iron. Tak daj ešte viac, prosím, blokov. Tu máš, ale nehituj ma. Oh. Super. Ti fakt vyšlo. To je fakt super. Nevadí, mám aspoň full hapka, idem k tebe. Naťaž drevo. Ja mám dreva veľa, ale tam... Dobre, naťažím aspoň 3, okej? Okay, ale ja už mám drevo. Moje? Nie. Som mal A odkiaľ? drevo. Nie, som spravil... Ty si skapal? Nie. Po koľkatých hodinách alebo minútach sa despawnujú veci? 5 minút. To neviem, či som stihol. Keby si ma nezabíjal. Keby si ma needitoval. Dobre, idem. Musím nájsť svoje veci inak. Dobre, mám 2,5 hapka. Super. Tu som išiel, takto. Tuto. Tu takto.
No super, už sa despawnli. Tak, Nice. prečo? Lebo Pokiaľ to vieš. boli tam, kde som sa minule pozeral, ale neboli tam. Dáš mi nejaký kameň, aby som... Kde si? Som tam, kde som ťa zabil. Tak poď ku mne. Poď som dole. Tuto. Okay, Ale tu je craft. Okay. Tam ti nejaké vedľa. A bloky. Dobre. Urobím si stone. Kam si A tak jedlo. spadol? Kam si spadol? Tam, kde si presne ty. Tuto? Hej. Dobre, poďme do tej veľkej caveky. Tu nemusíme byť. To tak nevyzerá. To je jedno. Počkaj. Ja idem urobiť pec, aby som mal iron pick. Ale kde mám môj iron? Čo? Kde mám? Aha, to je. Tuto mám uhlí. A urob aj troška nejaké torčky. OK. OK. Dobre. Dobre, máme torčky. Máme nejaké veci. Toto video za chvíľu bude končiť, ale musím rýchlo získať nejaké irony. Ja ich získam rýchlo, lebo ja mám lak. To ste asi videli v minulých misiách. Akože to som našiel 32 ironov za 3 minúty, takže... Ó, ne! Po mne ide malý zombík. To je cooked. Máš bloky? Vyblokuj sa, aby si mal toto. Aby ťa nezabil. Super. Nevadí, viem, kde som sa skapal. Holy, už ma musia zabíjať furt. Tí geňovia. Super. No super, a on mi zoberie môj pík. No. Dobre, ja teraz... On tam bude zase na to. Ne, tu je spider, on mi dá niekoľko damage. Nevadí, ja mu idem. Speedrun. Poď. Ešte. Speedrun. Poď. Skap. Dobre. Máš pík? Hej, mám iron pick a mám diamant. No, vidím iron. Máš diamant? Hej, mám jeden diamant. Wow. Počkaj, kaďal som išiel, jak som... Aha, tak to. To? Aj, kde to je? Áno, tu. Našiel som svoje veci. Jasné, že tu je zase ten malý smrt. On tam bude furt teraz. Proste len tak tam bude campiť. Ja ho idem zabiť. Choď. Ja ti ukážem, kde je, ja idem len z tej... Počkaj, kde som? Ne. Že nie som na nejakom inom spawn pointe. Ne. To sa nedalo. Tam, kde si skápal ten prvýkrát? Á, dobré, vidím to. Čo? Ale kde si skápal? No ja počkaj. Ja ti ho... To ti neviem len tak popísať, musím ti to ukázať. No super, ešte spider ide. Koľko spiderov? Je to niekde hore? Je to hore, alebo tam dole v caveke? Nie, je to... Počkaj, ja som teraz looking. Oh, shit, ja vidím toho zombika asi. Hej, to je on. Malý zmrt. OK, kámo, to je najlepšie. On ťa zabil? Nie, ešte nie. No, to nevie. On nevie plávať. Ja ho zabil. Nice. Som ho zabil. Nice. Konečne. Lebo ja som nemal čím ho zabiť, ja nemám nič. Máš drevo? Máš drevo? Ďakujem. Čo?
Máš drevo? Ale teraz nejdeme míňať drevo na nejaké čo chceš? Na čo Nie, ja chceš chcem drevo? spraviť shield. Štít, aby som toto neskapinil. Aby nikto neskapal. Tento sviniar creeperovský. On mi nedal damage. Holy, prvýkrát mi nedal ten veľký creeperovík. Damage. Dobre, som v tej veľkej... Som v tej... No daj. Poď do tej veľkej caveky, do tej gigantickej. No poď. A potom mi dáš nejaké ešte jedlo a torčky, okej? Okay? Kamo, už mám tak málo času na to, aby som získal. No nejdeš už sem náhodou? Idem. Však to nemusíš brať pôvodne, proste to zober takto, to je z kamene. Ale zober štít. Štít. A torčky. A jedlo? Už nemám. Už nemáš jedlo? Tu máš. No je takto, fakt, dobre. Ideme jedlo. Nevadí, mám aspoň full HP a full hunger. Ja tam mám 5 s ironom. Môžeme urobiť iron. Ja ti dám nejaký armor. Už môžeme urobiť armor, obidvaja, presne, pre obidvoch. Ale nie full, pár týchto vecičiek. Dobre, ja idem získať viac ironu, aby sme končiť. O, iron. To je ironu, dobré. Okay, mám 18 ironu, čo spravím? 2 chestplate a... Ty máš 18. Hej, mám 18 ironu, čo by si Zatiaľ nič. No to dej, thank you. Počkaj, chceš tento? Iron pickaxe? Počkaj. Koľko máš? Ešte raz? 18. Dobre, ja ti poviem, koľko mám ja. Ja mám 11. To je spolu 29. No, tak to vydám. Koľko potrebujeme? Potrebujeme tak aspoň 50 na obidvoch. 50? Nie, stack na obidvoch. Tak keď na jedného potrebuješ 24, na druhého, tak to je spolu 48. Nie, ešte sú tam tools. To je 24 iron na len armor. Ešte meč, sekeru a pickaxe. Hej. Nechceš ísť sem, aby si toto robil ten iron? Počkaj, mám tu veľa ironov. Môžeme urobiť armor a ešte aj tools. Podľa mňa, lebo ironov tu mám fakt, že... Okay, ja idem k tebe. Ak teraz padnem, tak všetky irony sú dole. Ja idem k tebe. Nepadaj, ja idem k tebe. Nie, ja žijem. Lebo ja mám water bucket. Nice. OK, 22. Ty máš koľko? Ja mám 15. Wow. Dobre, aspoň viem, kde som skapal. Ty si išiel práve za mnou, že? Som išiel hore niekam. No, super. Jak si povedal, že ostan tam? Keď ja idem naspäť dole. Keď ja idem naspäť dole. Dobre, našiel som tu kejšku. Prečo je inak tak dlhú noc? Ono je strašne dlhú noc a potom sa spomínam viac. Super, zase je spider, ktorý mi dá zase celé všetky hunger dole, všetky. Dobre. Idem tam, kde som bol. Asi to aj nájdem, to je ľahké. My tam len musíme dať water bucket a to je všetko, a mám svoje veci. Ja skapínam furt. Ak získame tie veci, stačí nám urobiť armor a končí videjko, OK? OK. Aby zase to videjko nemalo, že 5 hodín. Dobre, poď u mňa, poď ku mne.
Našiel som tie veci. Tu si, ale Asi. tu si. Si tam. Však vidíš moju menovku? Hej, hej, hej. Ach jaj. A ja vidím svoje veci. Tu som ťažil iron. Tu som vám padal. Ja aj tam viem padnúť aj bez toho, aby som dostal full damage. Oh! Holy! Čo? To bolo fakt, že o jeden blok. Miliblok. Máš, A to máš videl všetky si svoje nejaké veci. jazero? Poď ku Nejaké mne jazero, rýchlo. aby som- Ale jak sa mám tam dostať, keď spadnem na full damage? Nespadneš na full damage. Ja keď som nespadol, tak ani ty. Okej. Vidím tam vodu. Ja idem tam vodu. Okej, som tu. Dobre, Som poď pri lave. sem. Zabi tohto malého veľkého U mňa. Nie, počkej, nechaj ma. Ešte ho zabiť. Prakticky. Holy aim. Dobre, mám svoje veci. Je to Mám tvoj svoje veci. Ešte pík a shield. Dík. Dobre, mám 22. Ešte musíme nejaké získať. Hore boli nejaké ešte, počkaj. Hore bolo ich ešte veľa. Ja potrebujem vodu. Nejaké Však jazero by som... Máš nejaké jedlo? Nie, už nemáš žiadne. Získame armor a urobíme proste F5 a končíme. OK. Ja... Hlavne... OK, môžeme ísť dole. Ja mám potrebu... Ešte nižšie. Tak poď. Taká veľká kejka. Ideš nižšie? Kamu, keby som bol iron. Ne. Kamo, ja chcem len nájsť. No super. Hore. Hore, fakt, jak sa tam teraz... Tak poďme hore. Super. Ja dúfam, neskapem, že na hlad. Musíme to dať. To dáme, získame všetko, musíme. Nie práve niečo uberať? Čo to je? Nie, nič mi. Ale ja nemôžem ísť hore, lebo ja nemám... Dobre, tak ty choď hore, ja nemôžem. Je to voda. Je to voda, tam, kde si spadol. Aha, okej. Čo je tam? Opis? Wow, ametist. Pri ňom je veľa diamantov. A ďalšia bude ťaže... Diamant! Zabi toho sráča. Zabil? Hej. No poď, ideme hore, nejak sa dostať. Daj sem vodu. Pickaxe. Aj sekeru. Aj 2 pickaxe. Sekera mi len stačí. Sekera? No. Dobre, ja sa idem. Pač, hej, mám. Dík. Tak poď toto za mnou. Ne, pozor, typek. Ešte, že sme rýchlo išli. Lebo Creeper tam. Nech nás chcel jump. Iron? Hej. Hej, ja vidím, ale... Čo kde je? Tam bol Creeper, len som ho... Nie Creeper, skeleton, len som ho rýchlo zabuildoval. Vidím Iron. Kde? Toto. To je Iron. Teraz nemôžem zamrieť. Koľko máš už Irona? Ja mám 15 plus 18. Je to 20. Nejak 30 s ničím.
33. Okay. OK, to je dosť. Počkaj, 33 plus 20. Oh, máme všetko, poď! Poď ku mne! Máme už všetko, čo potrebujeme, poď! Ja mám 15 a 18. To je všetko. No však, a ja mám 22. Zatiaľ toto nám stačí, poď rýchlo, rýchlo. Poď, ideme tu urobiť minibase. Ja nemám posteľ, ale to je jedno. To je jedno. Okay. Poď, crafting ja dám. A ty daj. Poďme, rýchlo. Okay, daj všetko. Ty máš? Hej, mám. 40 iron. Okay, nice. Ja zatiaľ robím armor. Oh, to je close. OK, už to za chvíľu máme. OK, to... mám pre teba darček. Čo? Wow, pomím. Ešte jeden. Wow, tak je. Sme bohatší. Yes, dali sme to, kámo. Aj keď som asi, že 800 krát pomrel, to je jedno. Teraz, že pozeraj. Ja to teraz takto len kopem a zrazu, že... Oh, iron! No ja sa bojím, že padnem. Holy Veľmi. Holy X-ray. Hej, jasné, hej. Ja sa nechcem podkopať, lebo ja skapem. A máš nejaké jedlo? Nie, práve, že to je na to. Počkaj, mám. Ak to chceš tohto nažrať, tak môžeš. Čo? Hociaké jedlo. Tu som to plesl. Tu máš. Kde? Wow, thank you. Je to jedlo? Kam, ale never všetko zás. No to ti stačí, to sa. A to vieme. A teraz nechaj, ty už máš skoro celé, ja si... 3 irony, prosím. 3 irony potrebujem. Hej, 3. Ešte 2. A posledný iron. Super. Áno, konečne. A mám full iron. Jej! Ešte ja. No super, to bude dlho trvať. Idem ďalej kopať. Čiaľ si naučím. Keď teraz nájdeš nejaký iron. Iron. Holy toto, X-ray. Áno, ja mám X-ray, jak si peč. Žiadne, koľko máš toto? Máš boots? Máš len boots? Boots? Armoru? Hej. OK. Tak idem si urobiť helmu. OK? Ne, ja si vyrobím. OK. A ja si môžem veľmi robiť. Yes. Straight. Yes, kámo, dali sme to, my to Alex dáme, ale... Počkaj, ale ne. Ale nie. Nie. Čo? Okay, dobre. Čo? Ja som sa zlakol. Ne, ja som sa len zlakol jednej veci. Neviem, ako som sa aj zlakol. OK. Jo. Iron. Jibi! Ne, nedávaj mi hit, ja zomrem, fakt, skapem. Koľko máš HP? Jedno. Keď ťa buchnem. Ne, fakt, nebuchaj ma. OK. Držte, takto držte.
Jej. Čiže, Inak tie shadery, ty máš aj na tejto, akože na mojom skine, lebo ja nemám na tvojom. čo? Shadery? Však tvoj Shader. skin je taký Čo? istý. Tvoj skin je taký istý. Ako bol. Koľko potrebujem irona na chestplate? 8. 8. Super, už len 3. 3. Aj, 1. Už len 2. Na to bude trvať ešte asi idem. Už sú tam 2 irony, Jakub. Už sú tam 2 Oh my god. Ideme na to! Poď. Toto je moment do histórii. Poď. Poď. Áno. 3. 2. 1. Konečne. Ok, daj F5 a ideme. Čo? Čo. Isi. Dobre, poď. Dobre, ľudia. Čaute. Toto video končí. Ďalšie video bude chapter 2. Áno, čaute. Čaute.